Ahojte, dneska som okrem pikniku chcela natočiť aj to, čo jem behom dňa, ale mala som nejakú prácu copywriterskú a vlastne už sú 2 hodiny, teraz obedujem a vlastne celý tento uplynulý týždeň jem stále to isté, takže som nerobila ani žiadne iné vlogy, pretože mi banány bol nakupovať môj brat. A neviem, čo sa mu stalo, asi mu strašne ušiel odhad a ruka, ale doniesol nám domov 13 alebo 15 kg banánov. Takže posledný týždeň mám na raňajky aj na obed banány. Každý deň aspoň 12 banánov na rôzne spôsoby s broskyňami, chia semienkami, ovsenými vločkami, takže stále proste toto, dennodenne. A už sa teším, že tam mám len nejaké 4 trsy banánov a keď to zjem, tak asi prejdem už len na ovsené vločka nejaké ovocie stranou. Lebo už začína byť aj ráno dosť zima na to, aby som začínala deň smoothie a podobnými vecami. Takže máme tu banánovú emergency, takže prepáčte, nemám vám čo ukazovať okrem banánov. Ale vlastne máme tu ešte dosť hrozná, čo som tak podzobkávala po záhrade. A to už vlastne tiež končí. V záhrade už je to strašne málo. Dneska zoberieme ešte možno nejaké hrozno maliny a židovskú čerešňu na piknik. Ale vlastne detko si robí dneska víno, takže už ani biele hrozno nebudeme mať. Ale hlavná vec, čo budeme dneska brať na piknik, bude jablkový chleba. Aj keď máme doma kopec banánov, tak mamina spravila jablkový chleba, lebo našla tento náhodný recept v kuchárke. Takže ho chcela vyskúšať a vy budete určite chcieť ten recept, takže vám teraz ukážem. Mamina v ňom nahradila vlastne múku špaldovou múkou, potom namiesto cukru dávala javorový sirup a ešte namiesto toho, aby čakala celú noc, kým to vykysne alebo niečo, tak to nechala kysnúť spolu len nejakú hodinu a potom to upiekla. Dobre, mestský park Piešťany. Sme tu. Mám pocit, že mám mäkké gumy na bicykli, takže to sa musíš skontrolovať. A teraz sú tu už všade gaštany, proste prudká jeseň. A dám výhľad na miesto, kde budeme, že to nikto nie je. Pozrieť, že či to prežilo všetko, čo som doniesla. Dnes sme oberali hrozno, takže posledné domáce hrozno som. Ja mám jablkové hrušky, ktoré síce bohužiaľ nie sú domáce, lebo som nebola teraz doma. Ale tak hádam nevadí. A potom jablkový chlieb. Takže môžeš prvá ochutnať. Ďakujem. Výborne to vyzerá. Cítiš Vianoce? Aké korenie rozoznávaš? Klinčeky? Áno. Teraz to už vyzerá tak jesenne úplne. To je taká pohoda dneska. Čaute, čaute. Budeme aj na YouTube. Budete aj na YouTube asi. Povedz, čo si doniesol, čo si napiekol, Dominik. No. Čokoládová špecialita. Aha, teraz teda vlastne, napätie. Keď mám pravdu povedať, tak som to nepiekol ja, ale moja sestra. Takže... No. Aj, tak to vyzerá luxusne. No, chutí luxusne, ale... Ale aj vyzerá tak. Vonia čokoládovo, poriadne, už na diaľko. Naložte si zo všetkého. Ľahký. Aj vám. Ahoj, čauko. No a ty si doniesla tiež koláčik, hej? Hej, to je tak... Jej! Jasné. Ahojte. Aj on musí dať menovku. Čaute. Budeme musieť rozšíriť kruh. Položím. No s Bohom. Ahoj. Makový, ovsený a jogurt. Akože Thermix, to je, že vraj ja keď som to dala okuštovať kamarátom, takže čistý Thermix, tak som to doniesla okuštovať, taký kelík, tam sú aj lyžičky potom, takže... Budeme okuštovať, ahoj! Ahoj. Áno, pridaj sa. Ahoj. Takže to bude tento, tiež vyzerá jesenne. Tu bude teplo, tuším. A potom tu máme Thermix. No idem teraz ochutnať, aby vás bolo vidieť všetkých. Vegan peace. Takže Vianoce. Je to jak perník úplne.
máme menovku, a všetci majú menovku a idem skúsiť vegánsky termix. Tak som zvedavá. To je malinké, my som mixovala, tak to podobne chutí. Vieš, čo mi to skôr pripomína zmrzlinu roztopenú. Že keď máš čokoládovú zmrzlinu a k tomu máš ešte nejakú inú ovocnú zmrzlinu a sa ti to tak roztopí, tak potom máš, áno, a potom máš takúto, lebo je to aj kyselšie, aj také čokoládové, takže roztopená zmrzlina. Viem predstaviť tá hudba do toho, tam ten koláč. Už to vieš. Cítim sa jak vo videu teraz. A toto je teda jahodový z... jak sa to volá? Rebarborov. Jahodový rebarbora a tofu. To je tofu. Dneska je tu tak strašne veľa sladkého. Vlastne máme len koláče a trochu ovocia. Úplne všetko sladké, není to nič slané. To je to, že treba pribrať, kým príde zima. Treba sa nabaliť. Tam môže niečo žiť? Ešte je tak celkom, dal by si... Komár, to bol komár vegan. Toto je gigantické. Kto si zoberie potom ten kúsok? Ja. Dámy a páni, práve sa pozeráte na najkrajšieho psa na svete. Najkrajšie šteniatko. Chce byť vegan. Poď, majster. Majte sa, pardon. Pohode, kľudne. Teraz mákovo-jablkový koláčik. Išla som tam až. Čo dostane teraz? Čo dostane? Budem mať kopec záberov na to, ako na seba pozeráte. To bude vyzerať to, že to je môj pes. Stihla som za tých 4 dní zjesť tak možno 8. A ona vložené, pozriem sa, že kde mám pečivo, idem si spraviť, pozriem sa aj do bydložka a tam slnečnice z neho a ja že aha, už viem, kde mám pečivo. Takže sme zajaci. To ako FM-ka, čo zobrala to fotky z vegánskych chodov, čo tam boli vegánske kondómy a napísala k tomu, že je to z tofu a neviem čo, že proste kondómy z tofu. No že nevedia, no toto je to strašne vtipné, že nevedia, prečo je, a potom sa mi pozastavuje mozog normálne. Čo to bolo, že sú vegánske? No lebo v normálnych kondomoch máš proste čo je tam, kaseín? Áno, sa to namáča do toho, do mliečnej bielkoviny a dokonca som čítala aj, že teda akože do mlieka krávskeho a dokonca som čítala, že aj do ľudského, aby si vedela. Odpadla som skoro. To namáča? Áno. Posledné jedlo vegánskeho pikniku. Posledná večera. Makový muffin s citrónovým pudingom. Už odchádzajú, najedení.
do piešťanského večera. Som to hľadala. Všetci sme sa už rozišli, lebo už začínalo byť aj chladno a za chvíľu, za pol hodinu sa možno aj zotmie. Ináč myslím, že som bola jediná z Piešťan, všetci prišli z Nového Mesta, z ďalších okolitých krajín, miest, takže som strašne rada, bolo to veľmi príjemné. Takýto malý komorný piešťanský piknik vegánsky, takže som super rada, že ste prišli a že sme si strašne dobre pokecali a bola naozaj zábava, takže dúfam, že na budúce. Aj keď si myslím, že toto bol taký posledný piknik tejto sezóny, už neplánujem spraviť žiadny piknik ani v Bratislave, ani v Piešťanoch, možno nejaký v Prahe, pretože plánujem ísť do Prahy ešte v oktobri, kým nebude úplne počasie preč. Takže možno, že v Prahe bude nejaký meeting, neviem, či to bude piknik, ale niečo dám vedieť ako vždy, takže maximálne tá Praha. A teraz nesiem ochutnávku všetkého doma u mamine, aby vedela, čo sme na pikniku jedli, nejaké koláčiky, ktorých bolo strašne veľa. A idem ešte nakúpiť, pretože nemám vlastne už nič na večeru, takže možno, že vám ukážem ešte, čo som nakúpila. No, trochu vzduchu by sa tam zišlo. Pozrieme sa na zadnú. Zadná je OK, predná. Aj to prežili, tu máš 3 druhy koláčikov na ochutnanie, mami. A ešte kúsok mafinu. Ideme teda niečo uvariť na večeru z toho, čo som kúpila. Naposledy som vám hovorila, že toto je Murko. Ale prišli sme na to, že je to Lily. Moja Lily Supercat. Dostala meno inšpirované podľa Lily Superwoman, ak poznáte na YouTube. Takže toto je naša nová Lilinka pradiatko. A na večeru spravíme asi cícer v rajčinovej omáčke. A k tomu bude ryža, hrášok, zelenina, brokolica, šalát, kopec zeleného. Lily. Počúva, už začína. No a to vám vlastne všetko ukážem, čo tam nahádžem. Ale vlastne v Lidli som kúpila len tento hrášok prvýkrát. Idem skúsiť hrášok zo konzervy, pretože v Lidli nemajú nejaké strukoviny, čo by mi naozaj chutilo. Majú tam akurát tak tie červené fazulky a tie mi nechutia. Takže väčšinou strukoviny kúpem niekde inde. Ale našťastie mám doma ešte cícer a skúsim tento hrášok a neviem čo. Všetko možné k tomu. Večera je tu takže 250 g ryže, čia semienka, lahôdkové droždie, hrášok, šalát, rajčina, brokolica, ktoré som väčšinou už zjedla, paprika a potom rajčinová omáčka s cícerom a s korením. Idem to zjesť a ako som vravela, uvidíme sa za rok, nie na YouTube, ale na našom pikniku, takže budú celé to určite plánujem robiť znova pikniky v Bratislave, aj v Piešťanoch, ale zatiaľ je to koniec tejto sezóny, takže je mi to ľúto, mám rada leto a všetky tieto pikniky, už to bude také nesociálne zase túto jeseň a zimu. Takže dúfam, že sa vám piknik páčil, hlavne tým, ktorí ste tam boli a vidíme sa na budúce, majte sa, čaute.